Na konci lúky, kde sa tráva začínala miešať s machom a kvety už neboli také hlučné ako uprostred, stál veľký kameň. Bol mäkko obrastený machom a pod ním, v tieni a chládku, žil slimáčik Šušo. Šušo bol malý slimák s krásne zatočenou ulitou, ktorú si denne umýval ranou rosou. Nebol hlučný, neponáhľal sa a málo kedy niekam prišiel skôr, ako slnko zapadlo. Ale jemu to neprekážalo. Páčilo sa mu byť ticho, páčilo sa mu zastaviť sa pri kvietku a ovoňať ho zblízka. No posledné dni sa niečo zmenilo. Jedno ráno vyliezol zo svojej ulity a ako vždy sa vybral pozdraviť lúku. Prvú stretol včelu Lejlu, ktorá krúžila okolo púpav a neúnavne bzučala. Letela tak rýchlo, že ju Šušo ledva stíhal sledovať očami. Dobré ráno, Lejla! Prepáč, ponáhľam sa! Zakričala včela a zmizla za kvetmi. Šušo sa díval za ňou. Aha, aká je rýchla, aj by som si s ňou pokecal, ale nikdy nestojí na mieste. O chvíľu sa prehnal zajac Oskar, ktorý skočil ponad neho, ani si ho nevšimol. Zanechal za sebou oblak prachu a pár prevrátených listov. Šušo sa zapotácal a potom si povzdychol. Ten vie, čo je to rýchlosť. Hop sem, hop tam. Zavrel na chvíľku oči a predstavil si, že má krídla ako včela. Letí ponad kvety, lúka mu uteka pod nohami a nikto sa mu nesmeje, že príde neskoro. Potom si predstavil, že má silné nohy ako zajac a dokáže preskočiť celý potok jedným skokom. Ale keď oči otvoril, bol stále len on, slimák, ktorý sa mohol pohybovať len tak, že za sebou zanechával jemnú sliskú cestičku. A v tom ho poštekli myšlienky. Možno by som nemusel byť najrýchlejší, ale keby som bol aspoň trochu rýchlejší, možno by ma včela počkala, možno by som stihol vidieť západ slnka z vrchu kopca, nielen zo spodku. Pozrel sa na svoju ulitu a ticho sa spýtal. Čo si myslíš ty? Zvládnem to? Ulita nič nepovedala, ale ako vždy držala ho pevne. A to Šušovi stačilo. V ten deň sa ešte neponáhľal, ale v hlave mu už pomaly klíčil plán. Zajtra začnem trénovať. Nasledujúce ráno sa lúka ešte len prebúdzala, keď sa slimáčik Šušo rozhodol, že dnes to naozaj skúsi. Zobudil sa skôr než zvyčajne, slnko sa ešte len preťahovalo na obzore a tráva bola celá posiata kvapkami rosy. Dnes začínam, dnes budem rýchlejší slimák. Povedal si to nahlas, ako keby mu to malo dodať odvahu. Najprv sa rozhliadol po svojom okolí. Vybral si úsek trávy, nie dlhý, nie strmý, len malý rovný pás, kde si postavil svoj trénovací chodník. Dobre, šepol si, začneme zľahka. Na značky, pripraviť, štart. A tak sa pustil do pohybu. Tlačil sa dopredu, natiahol telo čo najviac, skrútil sa, posunul, znova natiahol, sliskú cestičku nechával za sebou lesklú ako striebornú niť. Ale nebolo to rýchle. Po minúte sa otočil a zistil, že prešiel asi tak 4 listy trávy. No nič, musím zrýchliť krok. Zrýchliť krok u slimáka znamená viac sa natiahnuť, viac sa stiahnuť, viac sa sústrediť. Šušo sa napol ako luk, až mu zasičala ulita. Zrazu sa však pošmykol a šmyk ocitol sa na chrbte. Kúkal hore nohami, nohy mu trčali do vzduchu a celý svet bol zrazu opačný. Pomoc, trošku som to prehnal. Po chvíli sa mu podarilo prevaliť späť. Sfuchal, spotený a trochu ulepený od blata. No nevzdával sa. Našiel hladký lístok a skúsil sa naň rozbehnúť ako po šmykľavke. A opäť šmyk rovno dolu.
Dobre, toto je možno skôr lietanie než rýchlosť, zamrmlal. Celý deň skúšal rôzne spôsoby. Šmýkanie po mokrých listoch, kotúlanie ulitou dolu miernym svahom, dokonca sa raz nechal chvíľu niesť na listku, ktorý unášal vietor, ale skončil v mláke. Na konci dňa bol celý zablatenejší než kedykoľvek predtým, ale aj trochu hrdý. Dnes som síce nebol rýchly, ale skúsil som to a zajtra to skúsim znova. Keď sa večer schúlil do ulity, napadla mu zvláštna vec. Možno rýchlosť nie je len o tom, ako rýchlo sa pohybujem, ale o tom, prečo sa pohybujem. Ale odpoveď si nechal na ďalší deň. Bolo skore ráno a na lúke ešte ležal jemný závoj hmly. Tráva sa v tichu kolísala, kvetiny si ešte preťahovali lupené a vtáky sa len pomaly budili. Slimáčik Šušo sa dnes necítil tak odhodlané ako včera. Trochu ho bolelo telo z toľkého trénovania a ulita mu ťažšie sedela na chrbte. Možno dnes urobím len krátky tréning, povedal si a začal sa pomaly šmýkať po svojej sliskej cestičke. Zrazu však začul tiché fňukanie. Zastavil sa, pozrel do trávy vedľa kamienka a zbadal malého červíka. Bol zamotaný do tenkých korienkov a lapený medzi dvoma listami. Pomoc, pomoc, fňukal červík. Čo sa ti stalo? Opýtal sa Šušo, hoci jeho hlas nebol veľmi hlasný. Zaplietol som sa a nemôžem sa dostať von a slnko už stúpa, vysuší ma, ak tu ostanem. Šušo pozrel na východ, slnko sa už naozaj prebúdzalo. Lúče sa pomaly predierali cez stromy a hrozilo, že červík o chvíľu ostane na suchu. Musím ísť pre pomoc, alebo ťa vyslobodiť, ale som príliš pomalý. Pozrel sa na seba, na svoje pomalé nôžky, na ťažkou ulitu, na to, ako sa pohybuje centimeter po centimetri. Ale potom sa nadýchol. Nie ako včera, keď chcel byť rýchly pre seba, teraz chcel byť užitočný pre niekoho iného. Začal sa pohybovať, nie ako pri tréningu, ale pokojne, sústredene. Pomaly sa dostal k červíkovi, skontroloval, kde sú korienky zamotané a kde je červík stlačený. Ulitou jemne odtlačil lístok, potom zobral kvapku rosy a kvapol ju na suché miesto, kde sa červík nemohol hýbať. A ešte kúsok, ešte trochu a červík bol voľný. Zachránil si ma, vydýchol červík a pozrel na Šuša s vďačnosťou. Ale ty si taký pomalý, ako si to stihol? Šušo sa usmial, nehrdo, ale pokojne. Neviem, len som sa nepozeral, ako rýchlo idem, pozeral som, kam idem a prečo. Potom, ako slimáčik Šušo vyslobodil červíka, nešiel hneď domov. Sadol si pod púpavu, kde bola príjemná hmla a oprel sa o svoju ulitu. Bol unavený, ale šťastný. Vedľa neho si lahol aj červík, ešte stále trochu roztrasený, ale už v bezpečí. Vieš, povedal červík potichu, keď som ťa uvidel, myslel som si, že ma nezachrániš, si predsa slimák, ale ty si prišiel práve vtedy, keď som to potreboval. Šušo sa usmial. Nepovedal nič, len sa pozrel na svoju lesklú stopu, ktorá viedla cez celú lúku až ku koreňom púpavy. Nebola rovná, nebola rýchla, ale bola tam. Včera som sa snažil byť ako včela, povedal nakoniec, a potom ako zajac, ale dnes som bol len ja. A to bolo práve to, čo som potreboval, šepol červík. Neskôr sa na lúke začali zobúdzať aj ostatní. Zajac Oskar si poškrabal uško a zývajúc sa spýtal: Čo si dnes stihol, slimák? Šušo sa nehneval, len sa usmial a povedal: Pomohol som, prišiel som tam, kde bolo treba. A práve včas. Zajac zamrkal, nečakal takú odpoveď.
potom pomaly prikývol. To je dosť dôležité. A tak sa stalo, že od toho dňa už nikto na lúke nevolal Šuša, len pomalý slimák. Začali ho volať. Ten, čo príde, keď ho naozaj treba.